Byť spolu je dôležité preto, aby ľudia spolu dokázali niečo vytvoriť a z pohľadu lokálnych komunít je to naozaj že niečo, čo dokáže v spoločnosti priniesť tú pozitívnu zmenu. Lab Café je priestor v bratislavskej Starej tržnici, kde sa stretáva komunita nadšencov technológií, inovácií, remesiel. Máme plne zariadenú dielňu, kde máme moderné technológie, ako je 3D tlač, laser, máme klasickú drevodielňu, máme elektrov, ktorí ti s tým vedia pomôcť, máme vzdelávací program, každý si u nás nájde to svoje a hlavne si nájde tú podporu, tú komunitu, ktorá mu pomôže ten projekt zrealizovať. Je to veľmi príjemný priestor, ale u nás to je tá pridaná hodnota v tom, že vytvárame priestor, kde sa z konzumentov stávajú tvorcovia. Odporúčal by som podnikateľom nebáť sa inovovať, nezaspať tú dobu, lebo naozaj teraz tie zmeny sú enormne rýchle, či sú to zmeny, ktoré prichádzajú z hora, ale zároveň sú to aj zmeny akože technologické, ktoré nás v najbližšom období čakajú. Takže nebáť sa inovovať a stále mať na pamäti teda, že prečo to robíme. Viabona 2024. Oceňujeme zodpovedné podnikanie.